Aké slovo vás ako prvé napadne, keď sa povie karcinom prsníka? Obavy. Je podľa vás vzdelávanie v tejto oblasti potrebné? Myslím, že áno. Na všetkých úrovniach by som povedala, že to je veľmi potrebné vzdelávanie v tejto oblasti. Tiež určite. Koho treba vzdelávať? Na koho sa zamerať? Myslím, že všetkých. Nie len teda tých, ktorých sa to môže bytostne dotýkať neskôr, ale aj lekárov. Majú pacientky dostatok informácií o tomto ochorení? Myslím, že ani nie. Dá sa síce nájsť na internete veľa informácií, ale nie všetky sú vierohodné. Ja si myslím, že tých informácií je dosť, ale je problém sa v nich zorientovať. Hovorí sa v rodinách o onkologickej problematike, alebo je táto téma stále tabuizovaná? U nás to bolo skôr tabu. U nás sa o tom hovorilo, pretože sme to mali v rodine takmer v každej generácii. A bola výhoda, že sa o tom hovorilo v rodine? Áno, lebo ma to až tak neprekvapilo, keď som ochorela. Ľubka, ste koordinátorka občianskeho združenia Amazonky v Trenčine. Môžete nám predstaviť vaše občianske združenie a prečo vlastne názov Amazonky? Naše občianske združenie v Trenčine vzniklo v roku 2017, pretože mala som takú túžbu, aby sa dievčatá stretávali aj tu na blízkosti Trenčína, pretože základná centrála bola v Bratislave, ďalšia pobočka bola v Košiciach a Martine a zdalo sa mi to príliš ďaleko na stretnutia medzi dievčatá chodiť do týchto miest, tak som sa rozhodla, že by som spravila skupinu v Trenčine. Dnes v trenčianskej skupine máme okolo 70-80 dievčat, nie len z Trenčina, aj zo širokého okolia, napríklad z Nového Mesta nad Váhom, z Mijavy, z Bánoviec, z Prievidze, Partizánskeho, Topočina, z Nitry k nám chodia dievčatá, dokonca z Považskej Bystrice, Dubnice, neviem, ako som zabudla, dokonca sme mali aj zo Spišskej Novej Vsi na prednáškach dievčatá, takže teší ma to, že teda je záujem o to stretávanie sa, pretože najviac vám pomôže ten, kto si tým prešiel, keď dievčatá hľadajú informácie. Kto sú to vlastne Amazonky? Amazonky sú vlastne, kedy si to boli ženy, ktoré si v podstate odrezávali prsník kvôli tomu, aby boli lepšie bojovničky. My, žiaľ, prichádzame tiež o prsia, ale trošku z iného dôvodu. Skôr nedobrovoľne neprichádzame. Prečo sú pre pacientky občianske združenia tak potrebné? Pretože práve tu v tom združení nájdú veľa informácií nielen o svojom ochorení, ale aj na čo všetko majú vlastne nárok počas ochorenia, počas liečby. A najviac si rozumiem, pretože každá už si niečím prešla a vieme si sa lepšie tak pochopiť. Lebo môžete byť obklopení milujúcou rodinou, skvelými kolegami v práci, ale nikto vás tak nepochopí ako ten, ktorý si tým prešiel. Čiže je to aj nejaký istý spôsob proti izolácii sociálnej. Áno. Aké sú vlastne aktivity občianskeho združenia Amazonky? Amazonky vlastne na svojich stretnutiach sa snažia nielen kávičkovať, ako to bolo z začiatku, ale hľadáme teraz odborníkov v oblasti zdravej výživy, povedzme fyzioterapie, aby nám vedeli poskytnúť dôležité informácie, ktoré sú pre naše ochorenie veľmi dôležité, aby sme sa vedeli posunúť ďalej, čo sa máme vyvarovať a čo máme robiť lepšie. Vie Amazonka lepšie pochopiť? Vie Amazonka lepšie poradiť? Určite áno. Čo je na tejto práci najťažšie? Najťažšie pre nás sú odchody. Najviac sa dotkne, keď odíde z vášho blízkeho okolia niekto, s kým ste už niečo prežili a máte pekné spomienky. Zuzka, ste mladá a odvážna žena s osobnými skúsenosťami s karcinómom prsníka. Navyše ste sa rozhodli podeliť so širokou verejnosťou s niektorými okamihmi z vášho súkromného života a nafotili ste fotografie, ktoré dnes tvoria vernisáž obrazov. Prečo ste do toho išli? A čo vám to dalo? Tak ja sa priznám, že tie fotografie mali byť pôvodne v mojom súkromnom albume. Na konci liečby, keď som už neriešila iba ten prvotný šok, som začala rozmýšľať aj nad tým, ako ma tá choroba zmenila a o čo všetko som prišla z hľadiska ženskosti. Veľmi ťažko som to niesla, bolo to náročné psychicky a veľmi taká intimná téma a ťažko ma niekto pochopil naozaj iba
ten, kto to zažil, som vlastne nevedela, že čo bude. Čakala ma mastektómia obojstranná, odstránenie vaječníkov a vlastne to bolo všetko, čo sa týka ženstva. A okrem toho som ešte aj nemala vlasy, ktoré síce boli dočasné, to bolo dočasné, ale predsa len v tom momente to bolo takto. A ja som potrebovala v sebe akoby tú ženu znovu vidieť. Tak som napísala mojej dobrej kamarátke, ktorá robí úžasné fotografie, že potrebujem fotky, na ktorých znova uvidím ženu, možno inú, ale stále ženu. Ona prišla, teda tie fotky nafotila a keď ich spracovávala, tak mi volala a pýtala sa ma, že či tie fotky nemôže zverejniť, lebo že sú úžasné. Tak som jej povedala, že to je dobre, však ona tomu rozumie, tak ich zverejnila a tie ohlasy potom prišli a boli také, aké boli. Dostali sa teda aj k Euke Bacigálovej a ona ma poprosila, že či by som z nich nebola ochotná spraviť takúto výstavu, teda ich zverejniť takto. A priznám sa, že tie reakcie ma dojímali a dali mi strašne obrovskú silu. A teraz, keď ja som vlastne prišla prvýkrát medzi Amazonky, tak som sa strašne bála, že čo ma čaká, nevedela som, čo bude a vôbec mala som úplne minimálne informácie. Ale videla som asi 20 žien, ktoré sú veselé, šťastné, ktoré sa vedia pochopiť a žijú úplne naplno. A to bolo to, čo som mala pred očami počas celej mojej liečby. Po každej chemoterapii, keď mi bolo zlé, som mala pred očami túto skupinku žien, ktoré to jednoducho zvládli a sú šťastné. A ak tieto fotografie, čo i len jednej, takto pomôžu, tak ja budem rada, že sú vonku. V učebniciach onkológie sa často píše, že karcinom prsníka postihuje ženy najmä vo veku 50 rokov a viac. V posledných rokoch sme však svedkami toho, že čo roky platilo, už nie je realitou. Kedy vám diagnostikovali karcinom prsníka? Mne bol diagnostikovaný 3 roky dozadu, keď sa mi narodila druhá dcéra, mala rok a pol a ja som ju ešte kojila. Čiže vlastne to bolo aj počas kojenia, kedy, čo vlastne je prezentované ako prevencia. A ja som si tú hrčku počas toho nahmatala. Podiagnostikovaní ochorenia. Aké sú najčastejšie otázky okolia? Rodiny, priateľov, alebo či skôr mlčia? Skôr mlčia, boja sa spýtať niečo. Ako sa mám, povedzme, potrebuješ niečo? Alebo už keď sa pýtajú, tak rozprávajú. Ty si silná, to zvládneš toho. Ale tieto slova my nepotrebujem počuť. My skôr potrebujeme počuť, ak by si niečo potrebovala, som tu pre teba, kedykoľvek. Kľudne zavolaj, napíš. Proste som tu a pomôžem ti. Ja som mala v rodine veľa príbuzných, ktorí boli onkologickými pacientami. Čiže som to zažila aj z druhej strany. A vedela som, aké to bolo pre mňa ťažké. Tiež som sa bála čokoľvek povedať, aby som nepovedala niečo nevhodné. A zároveň som chcela byť oporou. A vedela som, keď som ja ochorela, že tí ľudia to majú ťažké, že sa boja spýtať alebo povedať tiež, že môžu povedať niečo nevhodné a som si hovorila, že robia to najlepšie, ako vedia. Ja som sa veľmi bála reakcií, lebo v podstate akože rakovina vidieť nie je, ale tá liečba vidieť je. A ja som to riešila spôsobom takým možno na prvé zdanie extrovertným, ale keď som prišla o vlasy, tak som zavesila v šatke fotku na Facebooku. Neurobila som to preto, že aby som nejako ukázala svoju silu, ale urobila som to preto, že som sa bála, že keď ma tí ľudia stretnú na ulici, že budú šokovaní. Takto som strhla náplasť a tie reakcie ľudí boli úplne úžasné a dali mi strašne veľa sily. Dá sa s týmto ochorením bežne fungovať, bežne žiť? Cítite nejaké okolnosti, ako sa vám zmenila kvalita života, alebo žijete tým v úvodzovkách normálnym životom ďalej? Snažíme sa žiť takto. Snažím sa žiť normálny život ďalej, ale na pozadí mám stále strach. Stále je tam taký ten
čertík, čo mi sedí na pliecku a hovorí, že čo ak. S tým sa snažím samozrejme pracovať, ale ako predtým to už nebude nikdy. Čo sa zmenilo vo vašom živote? Prehodnotila som niektorých priateľov, pretože priateľ je tu, ktorý, vždy, keď ho potrebuješ, nie vtedy, keď sa mu to hodí. Zmenila som troška svoj život, svoj postoj aj k sebe samej. Vážim si niektoré veci viac ako predtým a som vďačná za každý deň, ktorý prežijem, hlavne s tými, na ktorých mi záleží. Vráťme sa opäť k vzdelávaniu. Máte ako pacientky dostatok informácií? Ani nie. Kde ich najčastejšie hľadáte? Na internete, ale nie vždy tam nájdete všetko, povedzme, čo potrebujete. Pre tie nové vlastne dievčatá, ženy, ktoré do toho húpnú, nemajú informácie, na čo všetko majú nárok. Kde hľadať tú pomoc vždy. Alebo sú tie informácie také roztrúsené v podstate po tom internete. Nemáte to také u nejakom ucelenom jednom bloku. Keď sa vy ako pacientky obraciate na inštitúcie, máte rýchlu spätnú väzbu, čo sa týka informácií, alebo aj tam je to problematické? Ako kedy? Lebo nie vždy sú ochotní sa vám venovať. Akože ja nebyť Amazoniek, tak ja ani neviem, na aké inštitúcie sa mám obrátiť. Neviem, na čo mám nárok. Vôbec by som nevedela, aké kroky mám robiť. Tie prvotné informácie, kde by som to mala všetko zhrnuté, som nedostala. Iba teda v občianskom združení. Nikde inde. A čo vaši rodinní príslušníci? Pýtajú sa? Vy im vysvetľujete? Alebo majú možnosť niekam sa obrátiť, aby získali aj oni informácie o tomto ochorení? Ja si myslím, že tam chýba to vzdelávanie najviac, pretože tí rodinní príslušníci sa tiež určite boja a ja si síce vyhľadám pomoc v občianskom združení týchto žien, ale oni si nemajú kde vyhľadať tú pomoc, ako k tomu pristupovať, ako zvládnuť ten strach o nás a podobne. Myslíte si, že by potrebovali možno aj nejakú radu od psychológa? Určite áno. Myslím, možno sa mrzia alebo hanbia ich osloviť alebo ich vyhľadať, lebo jednak ich je nedostatok. No, podľa mňa sa napríklad v nemocnici sa pýtajú potom, keď to povedia, oznámia, že a chcete psychológa? A teraz akože v tom šoku, čo ja poviem, ako chcem, nechcem? No nemal by sa ma to nikto pýtať. Mal by ten psychológ jednoducho prísť. A aká forma vzdelávania vám najviac vyhovuje? Mne by vyhovovalo, keby som na začiatku dostala súhrnné informácie v jednej brožúrke, kde by som našla aj odkazy na overené linky na internete. A čo možno kombinácia s osobnými stretnutiami alebo nejaké prednášky? Myslíte si, že je to vhodná forma vzdelávania pre pacientky? Podľa mňa určite, ale nie pre každého. Niekto je introvertnejší a má potrebu si to riešiť doma sám, ale teda, aby mal aspoň tú potrebu, teda tú možnosť si vyhľadať relevantné informácie na internete, ale určite aj tie prednášky a tie stretnutia, pokiaľ niekto zase má potrebu zdieľať to s niekým, kto ho pochopí, tak sú určite potrebné. A pred sebou vidíme ešte kozičky. Viete nám o nich niečo povedať? Áno, kozičky vznikli na podnet našej jednej veľmi dobrej priateľky, ktorá už žiaľ nie je medzi nami, Gabiky Gálikovej. A ešte teda Majky Ferenčuchovej a Ľudsky Litera, ktorá vlastne je autorom tejto kozičky. Vlastne ona robí viac zvieratiek, ale keď prišla za ňou Gabika a zbadala tam tú kozičku, tak ju proste tak napadla myšlienka, že nahraďme si to, o čo sme prišli touto kozičkou. Tieto kozičky možno vidíte u viacerých ľudí, ktorých nosia na sebe. Nie sú to len pacienti, sú to vlastne naši podporovatelia, tí, ktorí to s nami zdieľajú alebo nás takto podporujú. Začali veľmi pekne ďakujeme a to nás dáva tak, keď sa stretneme v meste, už vieme, že to je naša. A chcete ľuďom ešte niečo odkázať? Čo by ste im chceli povedať? Aby sa, keď nás stretnú v meste, či budeme mať čiapku alebo parochňu, neobíďte nás. Prihovorte sa nám, pokiaľ máte tú potrebu sa nás niečo spýtať. Radi vám pomôžeme, poskytneme nejaké tie informácie, ktoré aj nám pomohli, keď sme do toho prišli, do toho spadli. A kde nájdú pacientky informácie o vašom združení alebo ako sa môžu na vás nakontaktovať?
Kontakt na občianske združenie nájdete aj na internete, vlastne občianske združenie Amazonky. Sú tam kontakty či už na mňa, alebo na ostatné dievčatá v jednotlivých centrálach po Slovensku. Na Facebooku fungujeme, takže nie je problém si nájsť adresu. Je tam aj mailová adresa. Kľudne ozvite sa, radi pomôžeme, poskytneme informácie.